diskvalifikovaný. Čo? Od dnes už v tomto dome nebývam. Mám to dosť. Už ťa má plné zuby. To ako sa so mnou rozprávaš? Pomakaj, poď, už to dvíham. Maká. No tak makaj, veci, poďme za mňa. Zorka Stračnová, vydáš sa konečne za mňa? Vydám. Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.